Slavy, vojky, pochvaly buď Ježiš Kristus. Dávajte amen. Drahí bratia, drahé sestry, po týždňovej prestávke, kedy sme boli na duchovnej obnove so svätým Šarbelom, pokračujeme biblickou školou. Dnes budeme rozoberať stavbu babylonskej veže. Budeme hovoriť o tom, čo viedlo človeka k tomu, aby túto vežu začal stavať. Takisto môžeme hovoriť o tom, že budeme vidieť, ako pokračoval život ľudstva, lebo vieme veľmi dobre, že človek po páde do dedičného hriechu sa stal človekom hriešným, ktorý svoje túžby začal vnímať alebo teda oveľa viac ako tie Božie túžby. Za následok to malo potopu, kedy Boh sa rozhodol, že tento hriech nebude ďalej pokračovať a vyhubí celé ľudstvo. A napriek tomu, že iba Noé našiel milosť u Pána, tak hneď po potope vidíme, ako sme si to minule hovorili, že ten hriech človeka ako si nevymizol, že práve Kanaan, alebo teda akože syn Chama, sa stáva tým, ktorý je prekliatý práve preto, lebo odhalil otcovú nahotu a smial sa z nej. Na to môžeme vidieť to, že to zmýšľanie ľudského srdca už nie je len naklonené k hriechu, ale už začína veľakrát aj vnímať veci, ktoré Boh stvoril ako niečo, čo je neprirodzené. Tak ako sa vysmial z otcovej nahoty a za odmenou v odzovkách mu bolo prekliatie, tak môžeme vidieť, že toto zmýšľanie ľudského srdca pokračuje ďalej. A práve dnes si budeme rozoberať možno takú veľmi zaujímavú tému, a to je stavba babylonskej veže a všetko, čo s tým súvisí. Nájdeme to v knihe Genesis v 11. kapitole, kedy završíme celé to rozprávanie o pôvode sveta. Môžeme hovoriť o tom, že tento príbeh je veľmi známy, avšak ak by sme išli do iných eposov alebo do iných textov starovekých, tak nenájdeme podobnú zmienku. Nenájdeme ju ani v Enuma Elíš, ani v epose o Gilgamešovi, ani v iných literárnych pamiatkách z tých čias. A preto je toto rozprávanie také veľmi na jednej strane vzácne, na druhej strane možno veľmi zaujímavé. Samotný text hovorí o tom, a vychádza z toho, že na celej zemi bol jeden jazyk a rovnaké slova, ako píše prvý verš 11. kapitoly knihy Genesis. Jeden jazyk a rovnaké slova neznamená nič iné ako to, že aj napriek tomu, že človek sa rozhodol páchať hriech, Boh stále mu ukazuje a prejavuje svoju lásku. Tým jazykom bola láska, avšak do života človeka vstupuje tá pokrivená láska, ktorú jemu ukázal diabol a ktorá ho začína ovplyvňovať celé jeho správanie. A táto láska sa postupne vytráca. Môžeme to vidieť na príklade Kaina, môžeme to vidieť potom na príklade Lamecha a tak ďalej. Až to dojde tak ďaleko, že táto láska už je oveľa, alebo teda sebectvo, je oveľa viac ako tá Božia láska, ku ktorej Boh stvoril človeka. Preto aj prichádza potopa, aby Božia láska zasiahla a tak zmarila hriech, ktorý rástol. Avšak znova, ako by sa stretávame s tým istým vzorcom správania, kedy človek po tom, čo Boh mu ukázal svoju moc skrze potopu, znova začína rozmýšľať sebecky. A môžeme to vidieť práve na tomto stavaní tej babylonskej veže, ako si neskôr budeme hovoriť. Práve je zaujímavé to, že všetky národy, alebo všetko to, o čom hovoríme, sa odohráva na území dnešného Iraku, kde sa nachádza aj staroveký Babylon, vlastne o ktorom budeme hovoriť. Ak si dobre pamätáme, tak vrch zastal na
vrchu, alebo teda archa zastala na vrchu Ararat, ktorá je v Arménsku. To znamená, ak by sme išli ďalej, tak verš 2 hovorí, keď putovali po východe v krajine Šinár, našli planinu a osadili sa tam, alebo teda rovinu. Môžeme hovoriť o tom, že nie je to celkom presné, práve preto, lebo ak si porovnáme, kde leží dnešné Arménsko a kde leží Irak, tak môžeme hovoriť o tom, že nešli východne, alebo neputovali východne, ale putovali južne. Avšak prečo tu je použité slovo východne? V biblickom zmysle slovo východ má veľmi dôležitý význam. Z východu prichádza svetlo, z východu prichádza spása, ale zároveň, keďže sa nachádzame v tragickom opise pádu ľudstva, tak zároveň aj hriech prichádza z východu, alebo teda mohli by sme povedať, že rozdelenie, ktoré priniesla táto babylonská veža. Preto putujú východne. Na druhej strane je dôležité to, že našli rovinu, alebo teda planinu a usadili sa tam. Svätý Ján Chryzostomos tak nádherne upozorňuje práve pri tomto rozprávaní, kedy hovorí o tom, že samotný človek nechce zotrvať na jednom mieste. On hovorí konkrétne toto. Pozri, ako ľudská prirodzenosť nechce zotrvať na svojich hraniciach, ale chce stále viac. A to zvlášť hubí ľudí, pretože nechcú poznať hranice svojej prirodzenosti. Vždy si prajú viac a túžia po tom, čo je nad nimi. Sú príliš pripútaní k svetským blahám a dokonca aj vtedy, keď majú veľké bohatstvo a moc, zabúdajú na svoju prírodzenosť a usilujú sa pozvinúť vyššie a vyššie, a to až do času, pokiaľ nespadnú do priepasti. Ako vidíme, to sa stáva každý deň, avšak ľudia okolo sa nechcú poučiť. Ak sa aj na malý čas zastavia, skoro zbadajú, zabúdajú na všetko, opäť sa dostávajú na tú cestu a končia v tej istej priepasti. Toľko hovorí svätý Ján Zlatoustý pri svojich homiliách na knihu Genesis, kedy hovorí o tom, že tie hranice, ktoré vlastne poznali, už porušili a posúvajú sa stále viac a viac. Je to akoby nástroj alebo také poukázanie na túžbu ľudského srdca, ktoré chce stále viac. Viete, to slovenské príslovie, že malá kopa pýta viac, by sa dalo práve aplikovať na túto situáciu, kedy človek mal svoje hranice, kedy človek začína pomaly, ale isto sa usádzať na zemi, avšak stále chce viac. A tu zasahuje Boh. Práve o tomto je tento príbeh. Tretí verš hovorí o tom, ako si Izraeliti, alebo teda ako si ľudia povedali, poďme, narobme si tehal a vypaľme ich v ohni. Tehla im slúžila na miesto kameňa, asfalt na miesto Malty. Potom si povedali, poďme, vystavme si mesto a vežu, ktorý vrchol prenikne nebesia. Urobme si meno, aby sme neboli roztratení po celej zemi. Tehla a kameň, alebo tehla, ktorá nahradzala kameň a asfalt, ktorý nahradzal Maltu, môžeme chápať v prenesenom zmysle slova akoby srdce človeka. Tým srdcom to, ktoré Boh chce stvárniť, lebo keď si prečítame pozorne knihu proroka Jeremiáša, tak práve prorok Jeremiáš píše, že on je ten hrnčiar, ktorý tvárni alebo stvárňuje svoju hlinu ako ten, ktorý robí krčahy, a on je ten, v ktorého rukách je celé ľudské pokolenie. Istým spôsobom by sa dalo chápať, že práve táto hlina je náznakom padnutej ľudskej prirodzenosti a jej odovzdanosti do rúk Boha. Na druhej strane tá náhrada toho kameňa môže znamenať aj to, že srdce človeka stále viac a viac pod vplyvom pýchy začína tvrdnúť. Na druhej strane Malta, alebo teda smola, je znak toho, ktoré vieme veľmi dobre, že smola chráni, a tak to bolo už pri stavbe archy, smola chráni pred vodou.
Na druhej strane mohli by sme vnímať, keď si troška spomínate na začiatok knihy Genesis, kedy Duch Boží sa vznašal nad vodami, ako by si srdce, chcel človek srdce obrniť akousi smolou, pod, aby Svätý Duch nemohol vstúpiť, aby ako voda nemohol preniknúť srdce človeka a zmeniť ho. Toľko ako to vysvetľujú biblisti, čo je zaujímavé, je práve to, že začínajú si uvedomovať, čo sa deje. Urobme si meno, postavme si mesto a vežu, ktorý vrchol prenikne nebesia. V tomto verši môžeme bádať to, čo je hlavnou príčinou tejto stavby. Je ňou pýcha človeka. Na jednej strane by sa mohlo povedať, že možno strach z toho, že znova príde potopa a v tejto potope bude človek zahubený. Preto hovorí, postavme si vežu vysokú nad nebesia, ktorej vrchol prenikne nebesia. Na druhej strane tu môžeme vidieť to, čím diabol padol. Pre pýchu padol diabol a v tejto pýche začína nielen v raji nahovárať človeku, že je pánom alebo že sa stane ako Boh, ale ide ďalej a začína človeka touto pýchou prenikať natoľko, že človek vo svojej pýche sa začína staviať nad úroveň Boha. To ľudské zmýšľanie, ktoré hovorí, že postavme vežu, ktorá prenikne nebesia, nenaznačuje nič iné ako to, že človek namiesto Božieho ty postavil do svojho srdca na prvé miesto svoje ja a svoje túžby. Vidíme tak akoby odraz alebo odozvu na prvý hriech, kedy človek si začína stávať život nezávisle od Boha. Tuto začína práve tým, že ľudia chcú veľkú vežu a preto si ju budujú. Na druhej strane vidíme aj tu, že Boh rovnako ako vtedy aj tu zasahuje. Čo je zaujímavé, človek hovorí aj, urobme si meno, aby sme neboli roztratení po celej zemi. Urobiť si meno je veľmi zaujímavý verš. Totižto v Biblii sa veľakrát stretávame s pojmom meno. Avšak stále, ak by sme išli možno troška do vysvetlenia, tak meno neznamená nič iné ako moc. Vieme to veľmi dobre ako Boh, keď mení meno Abrahamovi, keď mení meno Izraelovi, alebo teda Jakubovi, o čom budeme hovoriť oveľa neskôr, že Boh je ten, ktorý má právo zasahovať do života človeka. Inak povedané, Boh má moc meniť okolnosti človeka. Avšak keď človek hovorí, urobme si meno, znamená, že chce aj túto moc si uzurpovať na svoje ja a chce sa staviať nad Boha. Urobiť si meno neznamená nič iné, ako prejaviť zvrchovanú moc v celom svete a zároveň byť slavnejší ako Boh. Na druhej strane môžeme vidieť, že práve toto je príčinou toho, prečo Boh zostupuje. Urobme si meno, aby sme neboli roztratení po celej zemi. Môžeme tu vnímať na jednej strane aj ďalší náznak. Keď si dobre pamätáte, tak nielen pri stvorení sveta a Adama, ale zároveň aj po potope začína, alebo teda Boh hovorí, či už Adamovi alebo Noému, jednu veľmi dôležitú vec. Ploďte a množte sa a podmaňte si zem. Tieto slova nenaznačujú len pokračovanie ľudského rodu, ale zároveň naznačujú aj to, že človek má byť pánom celej zeme a má sa po celej zemi rozšíriť. Na druhej strane tu vidíme zmýšľanie ľudského srdca, aby sme sa neroztratili po celej zemi. To znamená, že už táto pýcha, ktorá vedie človeka k tomu, že si chce staviať vežu, táto pýcha ho vedie aj ďalej, že nechce naplňať Boží príkaz. Toto môžeme vidieť, alebo v tomto môžeme vidieť aj ten náznak toho, čo sa udialo v raji, kedy diabol si tiež povedal, že vo svojej pýche nie, ja nebudem slúžiť, non serviam, ja nebudem ten, ktorý bude Bohu slúžiť. Inak povedaný, ja nebudem ten, ktorý bude Boha poslúchať. A toto isté
práve pri stavbe Babylonskej veže vidíme aj zmyšľanie ľudského srdca. Ja nebudem poslúchať to, čo Boh hovorí Adamovi, to, čo hovorí Noému, ale sám sebe budem pánom a sám budem budem rozhodovať o tom, čo je dobré a čo je zlé pre môj život. Nie je to len náznak prvotného hriechu. Na rozdiel od prvotného hriechu, ktorý mal iba osobný rozmer a stal sa dedičným práve preto, že bol človek, že Adam bol prvý človek, tak tu už ide o hriech kolektívny. Na druhej strane môžeme vidieť aj jednu takú veľmi zaujímavú vec. Pokiaľ bol jeden jazyk a Boh bol v strede národa, tak nebol problém s rozdelením. Problémom sa stáva vtedy, ak človek chce staviať, a môžeme to vidieť aj dnes, ak staviame spoločnosť a akúkoľvek inštitúciu bez Boha. Táto inštitúcia alebo takéto spoločenstvo skôr či neskôr padne. Tak nádherne to môžeme prepojiť práve s cirkvou, ktorá je spoločenstvo bosko-ľudské. Toto spoločenstvo nestojí a nepadá na papežovi alebo na biskupoch, na kňazoch, ktorí sú zaiste dôležití, ale stojí a padá na Ježišovi Kristovi, ktorý ju založil a ktorý skrze pápeža, kňazov, biskupov hovorí a ponúka ľuďom cestu spásy. Na druhej strane je tu ten ľudský prvok, ktorý jednoducho je stále hriešný, bez ohľadu na to, či je to pápež, kardinál, biskup, kňaz alebo obyčajný človek. Totižto spoločenstvo cirkvi je bosko-ľudské. Ten Boží prvok sa nikdy nemení, Boh je stále nemeniteľný a vo svojej láske stále ponúka človeku spásu. To iba človek je ten, ktorý túto spásu odmieta. A či už to je v pozícii kardinála, pápeža, alebo kňaza, či obyčajného laika, stále človek je ten prvok, ktorý v tomto spoločenstve bosko-ľudskom zlyháva. Tu môžeme vidieť aj to, že tak ako človek zlyháva, tak zlyháva aj zmyšlenie ľudského srdca. Lebo prichádza veda, ktorá tvorí akýsi základ pre budúce rozprávanie. Jahve zostúpil, aby videl mesto a vežu, ktorú ľudia stavali. Boh zostúpil. Mohli by sme povedať, že Boh nevidel to, čo ľudia stavali? Zaiste nie. Skôr to zostúpil, pripomína niečo iné. Totiž to Ježiš Kristus neskôr o sebe hovorí, že nik nezostúpil z neba, iba ten, ktorý je v nebi syn človeka. Na druhej strane toto zostúpenie neznamená nič iné, ako to, že Boh túži prebývať medzi ľuďmi. Nielen v osobe Ježiša Krista, ktorý neskôr naplní aj toto slovo a privedie znova k zjednoteniu v jedno rozptýlené ovečky po celej zemi, lebo on sám neskôr v tom nádhernom rozhovore Nikodemovi povie, že až vyzdvihnú syna človeka, poznáte, že ja som a že som prišiel zhromaždiť v jedno rozptýlené Božie deti. Na druhej strane, Boh je ten, ktorý zostupuje, aby videl snahu človeka. Môžeme tu vidieť na jednej strane tú pýchu človeka, ktorá sa stavia nad Boha, na druhej strane Božiu lásku, ktorá prichádza k človeku a zostupuje na zem. Avšak čo sa stáva? Boh zostupuje na zem a môžeme vidieť, že začína uvažovať. Pripomína to práve to uvažovanie pri stvorení človeka. Hľa, všetci sú jeden ľud a hovoria tým istým jazykom a takýto je začiatok ich podnikania. Boh konštatuje to, že aj napriek tomu všetkému, čo sa deje, je, že majú spoločný jazyk a je tu jednota. Toto všetko je začiatkom ich konania alebo podnikania. Neskôr sa píše, že teraz im už nebude nič nemožné, čo si zaumienia vykonať. Veľmi dôležitá veta práve preto, že táto veta hovorí o tom, že síce človeku nič nie je v píche nemožné, lebo
Diabol veľakrát dáva človeku túto možnosť, aby v píche konal mnohé veci, ale zabúda na to, že Boh je pánom nielen celej zeme, ale že Boh je pánom aj jeho samého. To znamená, že to možno smutné konštatovanie, že to, čo si odteraz človek zaumiení, mu nebude nemožné, teraz už nebude nič nemožné, čo si zaumienia vykonať, je akousi smutnou odozvou toho, že človek si zaumienil naplniť zem. Tomuto alebo tejto zamienke, alebo tomu, čo si zaumienil, ostáva neverný a táto pýcha pokračuje ďalej. A preto Boh znova zasahuje. Prichádza vrchol celého rozprávania, kedy Boh hovorí, poďme, zostupme a pomeďme tam ich reč, aby už jedni druhým nerozumeli. Poďme, zostupme, zmeďme. Nebudem odkazovať, alebo nebudem hovoriť o tom, prečo je to množné číslo. Keď si pozorne pamätáte, tak práve pri rozprávaní človeka, o stvorení človeka, bolo tiež napísané množné číslo. Tam som vysvetľoval to práve tým, že akoby človek sám, akoby Boh sa radil na jednej strane s nebeským stvorením alebo s nebeskými tvormi, to znamená s anielmi, s nebeským dvorom, alebo to môže byť pluralus majestaticus, ktorý hovorí o tom, že Boh ako najsvetejšia trojica, ktorá síce je ešte nepoznaná, uvažuje medzi sebou, alebo zároveň môžeme hovoriť o tom, že to je len niečo, čo má zvýrazniť tú veľkosť Boha. Nech už to bolo akokoľvek, Boh zasahuje a hovorí, poveďme tam ich reč, aby už jedný druhým nerozumel. Skúsme to tak dávať do kontextu práve s veršom, ktorý hovorí o tom, aký je zámer človeka a ľudstva s touto véžou. Posvetiť, postaviť mesto a véžu, aby boli zjednotení. Na jednej strane tu stále bude boj a myslím, že každý to tak vnímame, že stále tu bude ten duchovný boj o to, čo je záujem človeka, o to, čo je moja vôľa a o to, čo chce Boh. A práve na tomto rozprávaní môžeme vidieť, aké následky môže mať čisto ľudské uvažovanie. Totižto ľudia uvažovali, postavme väžu, aby sme boli zjednotení, aby sme sa nemuseli rozísť po celej zemi. Na druhej strane prichádza Boh, zostupuje na zem a hovorí, pomeďme im jazyky, aby sa rozišli, aby si nerozumeli. A človek nepočíta s tým, že Boh môže, a veľakrát povedzme si to aj tak, že zasahuje do života človeka, tak takýto človek je už dopredu odsúdený na to, že jeho plány stroskotajú rovnako ako babylonská väža. To znamená, celá stavba babylonskej väže je nielen synonymom rozprávania toho, ako sa človeku nebude dariť, ak v jeho srdci nebude prebývať Boh, ale zároveň je aj ukážkou toho, ako ľudské snahy stroskotajú pri akejkoľvek snahe sa staviať proti Bohu. Mohli by sme povedať, a to je veľmi dôležité, že toto čítanie sa v rímskokatolíckej cirkvi číta na vigíliu zostúpenia Svätého Ducha. Vo východnej cirkvi, a ja využijem ikonu, ktorú tu mám, vo východnej cirkvi je rozdelenie jazykov na znakom toho, čo neskôr vykoná Svätý Duch, lebo keď neskôr zostupí Svätý Duch, môžeme vidieť a aj Sväté písmo v Skutkoch apoštolov hovorí o tom, ako ich všetci počuli hovoriť jedným a tým istým jazykom, jazykom lásky, lebo Svätý Duch je láska. Tu by som troška sa už zastavil na tým, ja som to už raz síce vysvetľoval, ale znova len na také upriamenie, to je práve ikona zostúpenia Svätého Ducha. Na tejto ikone môžeme vidieť, či už táto konkrétne ikona je ikona bez Svätej Bohorodičky, ale nie je zaujímavé to, či tam je alebo nie je Presvätá Bohorodička. Dôležitá alebo veľmi, veľmi pekná je táto postava, tohto starca tu,
ktorý má v gréčtine názov hokosmos. To slovo hokosmos neznamená nič iné ako poriadok. V gréčtine kosmos znamená poriadok a Svätý Duch je ten, ktorý znova navracia poriadok celému svetu. Tak ako človek svojim konaním spôsobil rozdelenie, či už tých jazykov alebo celého ľudstva, tak Boh je ten, ktorý zjednocuje. Svätý Duch skrze zostúpenie, ktoré nastalo po na nebo vstúpení Pána Ježiša Krista, tak tento Svätý Duch zjednocuje každého, ktorý uveril v Boha. Dalo by sa povedať, že znova vytvára jednotu, ktorá neexistuje alebo neexistovala a práve vo Svätom Duchu je tá jediná záruka tej jednoty. Na druhej strane môžeme vidieť aj jednu veľmi dôležitú vec a to je práve konštatovanie Boha, že pomeňme tam ich reč, aby už jedni druhým nerozumeli. Môže to vyzerať tak, ako by Boh chcel človeku zlé. Avšak to by protirečilo tomu, že Boh je láska, ako píše apoštol Ján. To znamená, aj toto Božie zmýšľanie je dobré práve v tom zmysle slova, že to rozdelenie je niečo, čo človeka pohne neskôr k pokániu. Sice veľmi nedokonalému, ale na druhej strane je veľmi dôležité, aby jednotná reč, ktorú mali všetci ľudia dovtedy, bola rozdelená práve preto, aby sa ľudia vo svojej pýche znova nestávali nad Boha. Podľa všetkého každý národ začal hovoriť inou rečou, ako mu to bolo dané. Píše svätý Ján. Ak by nezabudli svoju pôvodnú reč, neskončilo by to započaté dielo. Preto sa skončila začatá stavba. Nové jazyky tak vzdialili od seba jednotlivé národy, že sa medzi sebou nedorozumeli a preto medzi nimi vznikali vojny. Vojny a útoky boli príčinou toho, že si začali stavať opevnené mesta. Môžeme to vidieť aj na takom nádhernom citáte zo Svätého písma, ktoré hovorí o tom, že Boh prichádza, aby zhromažďoval a zjednocoval. Svätí sú tí, ktorí sa zjednocujú skrze lásku, skrze Svätého Ducha, ktorého každý mali, ale na druhej strane v stavbe o babylonskej veži môžeme vidieť to, že takéto zmýšľanie ľudského srdca, keď bola jednotná reč a jednotná láska, vedie k vzbure voči Bohu. Na druhej strane, skúsme sa možno aj my sami tak pozrieť na svoj vlastný život. Koľkokrát aj my sami napodobňujeme tých ľudí, ktorí stavali babylonskú väžu, zabudajúc na to, že Boh je pánom nášho života a že veľakrát tie naše plány sú akoby iba tie, do ktorých Boh nemôže vstúpiť. A veľakrát tie naše životy končia rovnako, alebo tie naše úsilia končia rovnako ako stavba babylonskej veže. Lebo neskôr Jahve ich rozptýlo po celej zemi a oni prestali stavať to mesto. Preto mu dali meno Babel alebo Babylon, lebo práve v ňom Jahve zmiatol reč všetkým obyvateľom zeme a odtiaľ ich rozptýlil po celom zemskom povrchu. Prestali stavať mesto, neznamená nič iné ako možno taký negatívny koniec toho, čo sa stane, ak človek do svojho života nevpustí Boha. Môže sa to, ja celý život, viete, Boh akoby dobíjal srdce človeka láskou, avšak človek ostane zatvrdnutý vo svojom srdci, bude odmietať navrat, bude odmietať pokanie, bude odmietať to, aby Boh vstúpil do jeho srdca, až nakoniec bude zvrhnutý. Tu sa žiada povedať to, že vo Svätom písme sa stretávame aj ešte viackrát s Babylonom. Tým prvým je Žalm 87, kedy svätý prorok Dávid hovorí o tom, že Rahab a Babylon pripočíta k tým, čo ma poznajú. Čo je zaujímavé, práve tento verš sa spieva
pri zjavení pána vo východnej cirkvi, keď sa hovorí o tom, že Boh sa zjavuje a Ráb, Babylon, Tyrčania, Etiopčania a Filištínci pripočíta k tým, ktorí ho poznajú. Na druhej strane vidíme aj iný Babylon, a to je Babylon v knihe Zjavenia apoštola Jána, kedy prichádza v 14. kapitole v 8. verši anjel a volá. Padol ten veľký Babylon, ktorý opájal všetky národy víno vášne svojho smielstva. Tento Babylon nie je nič iné ako znak toho, že to víno smielstva je v duchovnom rozprávaní práve to tá pýcha, práve to ľudské zmýšľanie, ľudská láska, ktorá sa protiví a stavia človeku. Týmto vínom napája všetky svoje neviestky a koniec koncov aj samotný Babylon je zobrazený ako neviestka. V 17. kapitole môžeme čítať. Na čele mala napísané meno tajomstvo, veľký Babylon, matka smilstva a ohavnosti zeme. Padol veľký Babylon, ktorý sa stal príbytkom démonov, skrišou všetkých nečistých duchov a skrišou nečistej a odplnej zveri a tak ďalej. Beda, ty veľké mesto Babylon, také mocné, lebo v jednu hodinu prišiel na teba súd. Aj toto je následkom tých, ktorí odmietajú Boha. Lebo dnes vidíme, že chceme, alebo veľakrát sa hovorí o Božej láske, o Božom milosrdenstve, o tom, že Boh je milosrdný, ale veľakrát sa zabúda hovoriť aj o tom, že a čo sa stane, ak človek toto milosrdenstvo a túto lásku odmietne. A práve na Babylone môžeme vidieť, čo sa stane. Rovnako ako Babylon bol zvrhnutý v knihe Zjavenia apoštola Jana, tak bude zvrhnuté aj ľudské srdce, ktoré sa môže stať tým Babylonom, ktorý pýchou svojho smilstva nakazí všetkých ľudí naokolo. Na druhej strane, možno nech aj celé rozprávanie o babylonskej veži je nám takým nádherným obrazom toho, že nech sa deje čokoľvek v našom živote, máme počítať s Bohom. Lebo na čom padla babylonská veža? Na tom, že ľudia sa stávali nad Boha. Samotná Anna Katarína Emerichová pri rozprávaní o stavbe babylonskej veže hovorí hneď prvú vetu. Stavba babylonskej veže bolo dielo inšpirované pýchou. Tí, čo stavali, chceli vybudovať toto dielo podľa vlastných predstav, aby mohli vzdorovať Božiemu riadeniu. Veľakrát je to aj v našich životoch tak, že ak vzdorujeme Božím plánom, ak vzdorujeme tomu, čo chce Boh robiť v našich životoch, tak sa stávame podobnými tým, ktorí stavali babylonskú väžu. A rozprávanie o stavbe babylonskej väže končí veľkou tragédiou, kedy ich Boh rozptýľuje po celej zemi. Na druhej strane môžeme vidieť, že Boží plán a Božie poslanie sa naplňajú. Lebo Boh, keď dáva poslanie Adamovi a Noem, aby naplnili zem, tak aj takýmto spôsobom zasahuje do života človeka a dáva ho, alebo rozptýľuje ho po celej zemi vďaka zmeteniu jazyka a vďaka tomu, že ľudia si nerozumejú a prestávajú stavať túto väžu, ktorá mala byť symbolom ľudskej pýchy, ľudskej sebestačnosti. Na druhej strane skúsme si uvedomiť, a tak nádherne to hovorí Anna Katarína Emerichová, že pri stavaní tejto väže stavba bola postupne taká vysoká a veľká, že na tej strane, ktorá bola v tieni, bolo už dosť zima a na druhej dosť slnečno. Človek, jediný muž, ktorý bol dobrý a neodišiel, lež kvôli svojej žene ostal žiť uprostred týchto zlých ľudí v Babylone, bol praotec Samanov, ktorý sa vtedy oddeľoval neskôr za strašnej vlády Semiramidy, vďaka Melchizedechovi odchádzali jednotlivo do zasľúbenej zeme. Keď som ešte ako dieťa videla stavbu tejto veže, nevedela som to pochopiť a vždy som to zavrhovala. Dovtedy som nič také nevidela, len našu chatrč, kde sa povedľa komína prechádzali krávy. A okrem toho
som ešte videl Kersfeld. To je miesto, kde Anna Katerina Emerichová žila a vyrastala. Niekedy som si dokonca myslel, že práve toto miesto musí byť nebo. Že toto videnie sa mi neustále vracalo a stále bolo rovnaké. Aj dnes ešte vidím pred sebou, ako táto veža vyzerala za dní Jobových. Na jednej strane môžeme práve na živote Anny Kataríny Emerichovej vidieť, že to, čo videla ako malé dieťa, tú stavbu babylonskej veže, sa jej neskôr znova vracalo. Dalo by sa povedať, že práve príbeh o stavbe babylonskej veže je jeden z najkrajších, aj keď možno končí negatívne, jeden z najkrajších práve preto, lebo človeku stále by mal pripomínať, čo sa stane, ak človek vo svojej píche a vo svojom namýšľaní bude budovať celý svoj život bez Boha. Na druhej strane skúsme si všimnúť jednu takú veľmi zaujímavú vec. Ako v opozite stoja ľudské a Božie činy a uvažovanie. Na jednej strane je uvažovanie človeka, ktorý hovorí postaviť si mesto a vežu, aby boli zjednotení, aby sa nemuseli rozísť po celej zemi. Na druhej strane uvažovanie Boha. Poďme a zmeďme im jazyky, aby už neboli jedno. Zámer človeka postaviť vežu a mesto na strane Boha, zmetenie a rozidenie po celej zemi, rozptýlenie ľudstva a zastavenie stavby. Dalo by sa povedať, že Božia vôľa a to, čo Boh chce v živote človeka, je stále to najdôležitejšie, čo človek má poznávať a milovať. Tak nadarne to vidíme práve na príbehu o Babylone. Ľudia nedbali o to, čo hovoril Boh, ale sa ani Boha nepýtali, čo on chce. Preto prichádza k tomu, že vo verši sa hovorí, že Boh zostúpil, aby videl, čo ľudia robia. Na druhej strane, pre nás ľudí Nového zákona, už žijeme v čase, kedy Boh zostúpil na túto zem. To znamená, že ono to potrebujeme vidieť aj z tej perspektívy tej jednoty, ktorú Boh prišiel vybudovať skrze brány pekelné, skrze cirkev, ktorú založil na svätom apoštolovi Petrovi a brány pekelné ju nepremôžu. Na druhej strane stále máme možnosť a nech celý tento príbeh nám slúži ako také poučenie o tom, že ak človek stavia bez Boha, či už je to on sám alebo celé spoločnosti, tak stále to je odsúdené na zánik. Preto, lebo Boh je pánom celej zeme, Boh je ten, ktorou rukách je celé ľudstvo. Tu by sme snáď aj skončili. Na budúce sa budeme rozprávať, alebo sa dostaneme už pomaličky k rozprávaniu o Abrahamovi a bude to celý komplex Abrahamových dejín v 12. kapitole. Pre dnešnú hodinu si myslím, že aj stačilo a skúsme v tichosti dnes večer rozmýšľať o tom, či aj my svoj život nestávame bez Boha. V akej miere chceme, aby Boh naplňal naše plány, alebo sa možno my Boha pýtame, Pane, kde je tvoj plán s môjim životom? Skúsme Boha na novo pozvať, lebo aj zajtra je nedeľa. Znova budeme v chrámoch budovať spoločenstvo s Bohom. Tú jednotu, ktorú on vezme, aby sa v Eucharistii zjednotil s každým jedným z nás. A Boh je ten, ktorý znova zostupí preto, aby tá jednota, ktorá sa narušila v Babylóne, tá jednota lásky bola s tebou a so mnou vybudovaná. Takže prajem všetkým aj zajtrajšiu požehnanú sviatočnú nedeľu i celý týždeň a ďalšia biblická škola bude potom o týždeň, kedy už začneme rozprávať o Abrahamovi a o jeho dejinách. Sláva Isusu Christu, sláva i vo veky. Pochválený bude Ježiš Kristus na veky. Amen.